Ako si jednoducho zarezervovať hodinu v jazykovom štúdiu Eufema. Takže ako prvé idete na našu stránku www.eufema.sk, respektíve www.online-angličtina.sk. Na tejto hlavnej stránke vidíte tlačidlo Rezervácia hodín angličtiny. Kliknete naň. Ak máte záujem o pravidelnú výučbu s lektorom, kliknete hneď na prvý link. No a vidíte, že spomedzi všetkých dní na zeleno svieti len piatok. To znamená, že momentálne len v piatok máme dostupné termíny na pravidelnú výučbu. Kliknem si naň a vidím, že o 9 ráno je voľný termín. Takisto máte aj meno lektora, ktorý tento termín má dostupný. Ak sa mi to hodí, zaškrtnem a vypíšem svoje údaje. Nezabudnite aj zaškrtnúť trvanie hodiny, či chcete 30-minútovú alebo 45-minútovú hodinu. No a napokon odoslať. Dostanete v zápätí potvrdzovací e-mail a my vás budeme kontaktovať ohľadom ďalšieho postupu. Ak sa vám ale tento termín nehodí, môžete si kliknúť na pondelok, útorok, streda, štvrtok. Vidíte, že nie sú dostupné žiadne termíny, ale vy chcete s nami študovať a trebárs nevadí vám počkať, tak sa môžete zapísať na tzv. Čakaciu listinu alebo čakací zoznam, a to s tlačením tohto tlačidla. Čiže zapísať sa na čakaciu listinu, vypíšete meno, priezvisko, e-mail, úroveň, preferovaný deň alebo dní a čas, respektíve nejakú poznámku, odoslať žiadosť. No a my v prípade, že sa nám niečo uvoľní, vás budeme kontaktovať. V prípade, že máte záujem o jednorázové hodiny, kliknete na tento link. No a objaví sa vám takýto kalendárik s dostupnými termínmi. Čiže opäť na zeleno nám svietia dni, počas ktorých máme nejaké dostupné termíny. Napríklad si kliknem na 8. júla a vidím, že sa mi tu objavil termín o 9 ráno, meno lektora a trvanie hodiny. To sa mi nehodí, napríklad skúsim iný, popozerám si, ktoré máme voľné termíny. V prípade, že sa mi nejaký hodí, tak si ho zaškrtnem, vypíšem svoje údaje a opäť odoslať. Dostanete potvrdzovací e-mail. No a my tieto termíny jednorazových hodín priebežne doplňame do tohto kalendárika, čiže každý deň sa môže tá dostupnosť zmeniť. Ak nechcete za každým chodiť na našu stránku a kontrolovať si to, tak máme aj takúto funkciu Chcem dostať upozornenie na voľný termín. Keď si na to kliknete, tak treba tam vypísať e-mail, preferovaný deň, čiže ja si tam môžem dať deň, ktorý mne vyhovuje, napríklad útorok od, 15:00 do 17:00 napríklad. Lektor buď nezáleží, alebo si vyberiete lektora, ktorého preferujete a dáte odoslať. V prípade, že sa uvoľní nejaký termín v tomto časovom intervale, dostanete e-mail a môžete si v zápätí tento termín zarezervovať. No a napokon, ak ste našimi študentmi a vymeškali ste nejakú hodinu a chcete si ju nahradiť, tak si kliknete na náhrada vymeškaných hodín. No a v podstate sa vám objaví ten istý kalendárik ako pri jednorázových hodinách. Opäť kliknete si na nejaký termín, na nejaký deň, ktorý vám vyhovuje, vyberiete si termín, vypíšete svoje údaje, stlačíte odoslať a tým pádom máte túto hodinu rezervovanú. Príde vám potvrdzovací e-mail.